Pán Kurbel, pred asi 3 rokmi bolo primátorom mesta Sereď Tomčaním zvolané mimoriadne alebo respektive neplánované rokovanie mestského zastupiteľstva, ktoré ja pociťujem ako mimoriadne vážne zmanipulované nedostatkom informácií pre samotných poslancov aj obyvateľov, ktorí boli na toto zastupiteľstvo pozvaní. Bolo tam premietnuté video, účelovo zostrihané, a na tomto zastupiteľstve vy ste boli označení, takmer by som povedal, za zločinca, ktorý si dovoluje kritizovať vedenie mesta, spochybňovať rozhodnutie a zmluvu týkajúcu sa bytového podniku, uzatvorenú konateľom bytového podniku. Na tomto zastupiteľstve poslanci mestského zastupiteľstva schválili uznesenie, na základe ktorého následne primátor Tomčáni podal na vás žalobu. Aspoň teda si myslím, že to bolo aj na základe tohto uznesenia. Dnes máme február roku 2018, nedávno bolo riadne rokovanie mestského zastupiteľstva, kde kontrolorka Horvátová predložila druhú správu v poradí týkajúcu sa bytového podniku a prenajmu tepelného hospodárstva. Hovorila už aj konkrétne o zmluve, o jej výhodnosti. Napriek tomu, že asi nebola úplne podrobná, tak ako sa očakávalo, je dostatočná na to, aby sme mohli s odstupom času povedať, že prakticky všetko, čo tvrdíte za uvedené obdobie, je potvrdené aj hlavnou kontrolkou. Čiže nebol to váš výmysel, práve opačne. Navonok vyšlo podstatné viacej aj protizákonných vecí, o ktorých ste v tom čase ani len netušil. Ako s odstupom času hodnotíte toto rokovanie zastupiteľstva? Pán Majko, viete, myslím, že v jednej veci sa trošku milíte, a síce v tom, že tí ľudia boli zmanipulovaní. Áno, podľa môjho názoru boli zmanipulovaní, ale iba časť. Takže časť z nich sa veľmi intenzívne venovala grilovačke a vyťahovali tam veci, podľa mňa nepravdivé, a proste boli veľmi aktívni. Čiže nie všetci to robili, alebo to uznesenie prijímali v dobrej viere, že proste je to tak. A čo sa týka pán Majko toho ospravedlenia, viete, ako dobre by mi to padlo, poviem úprimne, veď som normálny človek ako každý iný, ale netrvám na tom. A poviem vám prečo. Pretože to ospravedlenie vlastne ja nepotrebujem. Myslím si, že ho potrebujú oni. Nie ja. Aby sa mohli zajtra pozrieť do zrkadla. Aby mohli mať čisté svedomie. Možno sa tam nájde jeden, možno dvaja poctivci a slušní ľudia, ktorí to možno aspoň na poslednú zasadnutie navrhnú a odsúhlasia. Ale naozaj ja na tom netrvám. A mne je skôr ľúto tých ľudí, ktorí za to vedome hlasovali s tým, že vedeli, že to nie je pravda. A hovorím, toto ospravedlnenie potrebujú oni, je to v ich prospech, nie v môj prospech, je to pre ich svedomie, nie pre moje svedomie. Pán Kurbel, to zastupiteľstvo bolo naozaj mimoriadne tvrdé. Tie obvinenia boli priame, uznesenie, ktoré bolo prijaté, je veľmi vážnym krokom zo strany poslancov. Čo s tým? Poďte sa, pán Majko, mne naozaj nejde o nejaký osobný spor, osobnú pomstu alebo niečo podobné, ako tu na poslednom zastupiteľstve rozprával pán prednosta, že on tlieska tomu, že toto je osobný spor. Toto nie je osobný spor, veď ak je v sume 3 milióny a malo tam byť 4,2 milióna, je to osobný spor? Ak tam malo byť 800 tisíc a nie je tam nič, to je osobný spor? To nie je osobný spor. Ja som sľuboval občanom tohto mesta, že budem hájiť ich záujmy. A tak ako som ich vždy hájil,
Napríklad vtedy, keď sme robili podpisovku a doplatili, celá moja rodina to doplatila tým, že jak mojim bratom, tak aj mne podpálili firmu, tak som ich hájil vždy, keď som sa pripravoval na zastupiteľstvo a môžem povedať, že som sa na neho vždy pripravoval poctivo. Áno. Tak hájim tieto záujmy aj teraz. A môžem slúbiť každému, že pokiaľ budem poslancom, že to budem robiť, pretože si myslím, že je to mojou povinnosťou. No a čo s týmto ďalej? No pozrite sa, ja som dal podnety na všetky možné inštitúcie a mám pocit, že niekto má veľmi dlhé prsty a zatiaľ sa mu stále darí to torpedovať. Ale každé prsty niekde končia, aj doba sa môže zmeniť a potom možno bude zaujímavé aj vyšetrovať veci tak, aby sa dospelo k normálnemu koncu. Čiže ja v tejto práci budem pokračovať ďalej a neustúpim, pretože ja som povedal, som dosľúbil obyvateľom tohto mesta, že budem mať ich záujmy. A to je všetko, nemám čo k tomu iné dodať. To je mojou povinnosťou a mojim presvedčením. V diskusii na Stred online pod rôznymi článkami ste vyzývaní ľuďmi, aby ste konali. Evidentne bežný občan nemá predstavy o tom, čo všetko ste urobili a bežný občan, ktorý sa nedostal bližšie do kontaktu so všetkými materiálmi týkajúcimi sa vývoja tejto kauzy a zároveň, ktorý nemá skúsenosti ani s orgánmi činnými trestnom konaní, prípadne so súdmi, ani len netuší, čo to je dosiahnuť výhru práva a spravodlivosti aj v takejto veci, ktorá, povedzme si na rovinu, nie je jednoduchá. Napríklad len pred niekoľkými minútami poslanec mestského zastupiteľstva doktor Irsák do diskusie napísal, že sa jedná o sofistikované konanie. Veríte tomu, že príde naozaj k nejakému reálnemu vyšetreniu a potrestaniu vinníkov, alebo je to len náš sen? Pomeko, asi viete, že som veriaci človek, takže keď si sadnem do autobusu smerom do Bratislavy, tak verím, že tým smerom aj pôjde. Takže keď toto robím všetko, tak verím tomu, že k tomuto všetkomu príde, že sa nájde seriózny policajt, seriózny sudca, seriózny prokurátor, ktorý seriózne zhodnotí celú túto kauzu a že ak sa dokáže, že je to celé jeden veľký podvod a že je to sofistikovaný podvod, tak ľudia, ktorí sú za to zodpovední, budú potrestaní. Netúžim bol potrestaný len, alebo by som tak povedal, že netúžim bol potrestaný preto, že aby bol potrestaný ten či onen, preto potrestanie, ale chcem, aby ľudia nesli zodpovednosť práve preto, aby tí nasledujúci si uvedomili, že si nemôžu dovoliť všetko, že aj na nich raz môže prísť. Proste som presvedčený, že ak v spoločnosti panuje heslo, že všetko je dovolené, len nás pritom nesmú chytiť, tak to je chorá spoločnosť. A ja by som chcel, aby si každý uvedomil, že skôr či neskôr každého chytia a preto aj preto treba konať čestne. Na základe stanovisk hlavnej kontrolórky a tých materiálov, ktoré už máte vďaka vašej iniciatíve v rukách, sú zrejme a nespochybniteľné určité veci. Odovzdávate ich priebežne orgánom činným trestnom konaní? Samozrejme, že odovzdávam, veď na posledné zastupiteľstve sa primátor vyjadril v tom zmysle, že neviem, že ak to presne povedal, nechcel by som sa ho dotknúť, že v podstate, že idem po ňom, že stále dávam trestné oznámenie a že teraz vo štvrtok zase budú mať nejaké sedenie práve kvôli tomu, že neviem, či ide na vyšetrenie, ale proste neviem. Samozrejme, že dávam, veď ako inak dosiahnu spravodlivosť, veď ja nemám iné páky. Iba toto. Je tak všeobecne známe, že občania sú schopní podstatne viacej hovoriť anonymne, prípadne písať anonymne, ako vystúpiť verejne pod